veci na túto zem, že on robí divné veci a som rozmýšľal ešte v úvode, počúvame kázne a veľmi dobré slova a zvlášť ma tie brat Vatman hovorí, starší, o tom, ako tie ostrovy nastávajú. A tie vulkány, aj keď som bol v tých veciach dobrý a som toľko nerozmýšľal, že tá magma, keď vychádza zo zeme a sa chladí a potom zás vychádza a zás sa chladí a tak pomaličky začína sa formírať ostrov. Prvo hní to nič, ale to je možno, že tam horka nad morom bublinke a ako to všetko viac tej magme, to znači toho rozžeraveného, môžeme povedať, zemi, kameňa, alebo to čokoľvek je, vychádza, aj pepel, tak všetko viac a viac a potom v momente sa zjaví ostrov, čo chladí. A ešte väčší. A je to divné. To Boh činí. A viete, brat to pripodobnil a robil tam misiu tej Indonézii a pripodobnil, že tak ako tie vulkány sú aktívne a môžu svojím časom aj prestať byť aktívne a potom sa stane, že tam naraz tie kopec, nie je to za vulkáne, to nizne. Ale keď pripodobníme človekovi, ktorý je aktívny, ktorý je plný toho ohňa a ak by sa uhasil, tak môže byť škoda. Môže byť škoda. A predivná, viete, Boh sformuloval, ja verím, že aj zem, a ako to aj hovorí, a celko sa zhoduje so slovom Božím, ako to sformuloval. A ako sformuloval, viete, to mi je tak troška ako objava, že Boh mi mohol zväčšiť zem. Zväčšuje obyvateľov a môže zväčšiť aj zem. Viete, ľudia si chcú zväčšiť zem s tým, vieme, že bola ideológia, tá nacizma, že majú málo zemi, tak na čím zväčšiť. Ale Boh to môže inak urobiť. A ešte poviem niečo, som to prečítal a hovorí, že myslím, že India aj Bangladeš mali spor za jednu ostrovu. Ale neviem, že sa nechytili do bitky, už aj boli nacielení. Ale sa stalo to, že to ostrovo sa spustilo a voda prekryla. A Boh spravil, alebo môžeme povedať príroda, ale Boh spravil to, aby nebolo vezol do svojej ruky veci. Ale nedajme, aby Boh riešával, ak my môžeme riešiť. Niečo možno je do nás a niečo, áno, je aj Boh, a predsa on má vládu a on má moc a tak on dokazuje svoju moc aj v prírode. A tak mi Pán slovo, ešte keď sme mali rozpomienka večera, brat Martin vie, že som trošku pozdil a že sa pak necítil najlepšie. A ja som, keď som prišiel, pravda, že mal som niečo, by tam nepokezovali v 2 hodinke. Ale Pán mi dal slovo a on mi povedal, že vedel, že prídem, ale nevedel kedy, že ako Pán. A práve o tom chcem hovoriť. Jedno, čo nevieme, kedy príde Pán. Pán to tak zriadil, Pán to tak nahal. A ľudia sa aj v tejto veci pokúsili odrediť dátum. Lebo my ľudia všetko chceme byť precízne. Ale viete, veľa raz
všetko chceme precízne, ale niekedy veci zmení precízny. A tak rozmýšľam, že máme dobrý tento príklad o vulkánach, ale chcem toto rozmýšľať o tom príchode Pánovom a všetci sa stretávame s autobusami, chodíme, cestujeme, verím, že nikto tu človeka, ktorý necestoval, aj keď už auta, veľa razy ideme autom a tak ďalej, ale hovorí, že autobus všetkých vezme, ale nikoho nečaká. Ale niekedy je to už aj mobilný, je aj to výnimky, ktoré sa robia a ak je niekto sa známy a tak ďalej. Viete, niekedy sa hneváme, keď tá minútka sa čaká, tam si sadneš v tom autobuse a čakáš 20 minút a voľak to ešte později hľadíš, už dám prímer 4-10, už by mal ísť. A ešte pretiahne tých 2-3 minúty, 5 minút. A viete, ten, kto čaká, tak, kto sa schystal, má problém. Prečo nepohol? Ale ten, čo príde ostatný, ten má radosť. Ten má radosť, že uspel. Že som uspel. Že som stihol. A potom hneď ide. A je to príklad nám, drahí bratia a sestry. My vieme to čakanie, ale my niečo čakáme vážnejšie. My niečo zvláštnejšie čakáme. A čítame v Slove Božom, je to príklady a niekedy som už druhou spomenul Samuela, keď postil. A pod úvodzovkami hovorím, že postil, lebo dal určený čas Saulovi dal určený čas, že má ho čakať. A nie to Samuel. Saul čaká, kráľ Saul čaká. Viete, predsa on bol kráľ. A toto mu robilo problémy, toto mu robilo netrpelivosť. Ľudia sa rozchádzajú. Čítame to v 1. Samuelovej 15:8. Čítame o tom, že možno, že som si to nezaznačil dobre, ale hovorí, že čakal a ako čakal, sa mal problém, že ľudia odchádzali. Tak čo, začal tú službu, ako by sme povedali, a začal obetovať, čo nebolo jeho práca, čo by nemal to robiť. A hovorí slovo, že keď to robil, nebolo to dobrá vec pre ňoho a sa stalo to, že čakal tam 7 dní na ustanovený čas, ktorý ustanovil Samuel, ale Samuel neprichádzal do Gilgála a ľud sa rozchádzal od neho. Vtedy povedal Saul, doneste mi sem zápalnú obeť, pokojné obeti, a tak obetoval zápalnú obeť. A stálo sa, keď už bol doobetoval zápalnú obeť, že tu hľa prichádza Samuel a Saul mu vyšiel v ústrety oproti, aby ho pozdravil. Ale Samuel riekol, čo si to urobil? A Saul povedal, keď som videl, že ľud rozchádza odo mňa a že ty neprichádzaš na ustanovený čas tých dní, že sa Filištíni zhromaždili do Machmiša. Povedal som, teraz sídu Filištíny na mňa do Gilgala a
tvári Hospodinovej som ešte neprosil. Preto vtedy som sa premohol a obetoval zápalnú obeť. A zvlášť tento 13. verš znamená, tento 13 a 13. Aby sme si všimli. A Samuel riekol Saulovi, blázonstvo si vykonal, neostrihal si prikázania Hospodina svojho Boha, ktoré ti prikázal, lebo teraz by bol Hospodin pevne postavil tvoje kráľovstvo nad Izraelom, že by bolo trvalé až na veky. Vidíme, keru, môžeme povedať, týmto očakávaním Saul, že spravil chybu, keru stratil vec, stratil kráľovstvo. Že teraz by pevne Hospodin upevnil tvoj kráľovstvo. Keby len troška dočkal. Viete, tam sme rozmýšľali, že niekedy je dobre, keď nás dočka, ale tuto Saul nemal trpezlivosti. A preto ho to koštovalo kráľovstva. Drahý brat, sestro, či nie je toto príklad aj nám? Saul mal robiť, ale nie tieto veci. Mal čakať, mal možno sa modliť, mal posilňovať ľud, mal sa možno rozprávať s ľuďom. Čokoľvek by robil, ale toto nemal robiť. Toto nemal robiť. A preto tento Samuel napomenul. Viete, keď by som hľadal z tej perspektíve, on bol kráľ a tento bol prorok. Prečo, mohol povedať, prečo pozdíš? Prečo si zapozdil? Ale nie. Samuel ani nehovorí ani prečo, ani kde bol, ani čo, ale ešte hovorí. A predsa Saul bol postavený od Samuela. Lebo čítame, že toto nie je Samuel, ale že toto je slovo Hospodinovo. Hospodin pracoval cez, všimnime si, že nehovorí, že je to jeho slovo. A Samuel riekol Saulovi, blázonstvo si vykonal, neostrihal si prikázania Hospodinovo. To nebolo jeho, to nebolo z jeho mysli, ale to bolo prikázanie. A tak je dobre, keď počúvame slovo. A s týmto, tak mi Pán prehovoril, a s týmto čakaním môžeme nájsť u Mojžiša. Je to 2. Mojžišova 24. kapitola. A tu čítame o tom, ako bol Mojžiš povolaný na vrch, ako prišiel Hospodin a kúril sa. Mojžiš pripravil ľud, aby nešiel k tomu vrchu, lebo vraví, že nesmeli tam ani zviera, keď prišlo, bolo by zabité. A aj človek. A Mojžiš mal tu, môžeme povedať, aj privilégiu, aj tú službu, že mohol Bohu ísť. A v tom všetko hovorí takto, že Hospodin riekol Mojžišovi, vidí ku mne hore na vrch a buď tam a dám ti kamenné dosky a zákon a prikázania, ktoré som napísal, aby si ich učil. Vtedy vzal Mojžiš a Jozua, jeho služobník, a Mojžiš vyšiel na vrch Boží. Znamená, išiel aj Jozua, ale po voľakiaľ Jozua ostal. A hovorí ešte, Áron a Húr budú s vami, kto má nejakú spornú vec, nech ide k nim. Potom vyšiel Mojžiš na vrch a oblak prikryl vrch. A sláva Hospodinova bývala na vrchu Sinaj. Vidíme tu Mojžiša, keď, môžeme povedať, napúšťa, alebo opúšťa svoj ľud a vychádza. Viete, my sa pripomenúme na stúpenie. Aj toto bolo ako odchádzal. Oblak hovorí prikryl. Aj tu hovorí na vrchu. Ale chcem povedať, že tento Áron aj Húr
robili dobrú prácu drov. Aj teraz mali robiť dobrú prácu. Mali, ak by bola veľaká sporná vec, mali jednoducho zamieňať, tak ako ráno sme počuli brat, keď odíde a službu má, niekto tu zamieňa, mali zamieňať, mali robiť oni to, čo robil Mojžiš, tak povedať. Všetko, čo robil Mojžiš, oni mali robiť. A čítame tu, Mojžiš, keď odišiel, že tu rozpráva o tom, čo mal ako robiť, a je to dosť dlho, keby sa to čítalo, a teraz by nebolo dosť tieto služby možno, ak sme o tom rozmýšľali, ale išla vec o tej službe, ktorá bola daná Mojžišovi. Išla o zákone, tom, ktorý dal Boh Mojžišovi, o tých 10 prikázaní. Ale nebolo to len vôbec 10 prikázaní, bolo to ešte viac. Pred, ako toto sa stalo, už ten ľud dostal tú manu. Už dostali, znamená, mali pokrm, boli zaobstaraní. Mojžiš ich nenahal tam, že by tašli, sa mysleli porozchádzať a hľadať si. Znamená, Boh sa zaobstaral. Ale čo sa stalo? Mojžiša to. Viete, možno 10 dní nebolo strašno, ale už keď sa blížili tie 30 prešlo dní, keď prešiel mesiac, asi, že Mojžiš mesiac nevydrží bez jedenia. Asi, že Mojžiš ním toho viac. A hovorí 32. Ale prečítam aj kraj 31. A dal Mojžiš, keď s ním dohovorili z vrchu Sinaj, dve dosky, svedectva kamennej dosky popísané prstom Božím. A 32. hovorí takto. A keď videl ľud, že Mojžiša len nič neskáza z vrchu, zhromaždil sa ľud na Arona a povedal mu, vstaň, správ nám Bohov, ktorí pôjdu pred nami, lebo čo do Mojžiša, muža, ktorý nás vyviedol z egyptskej zeme, nevieme, čo sa mu stalo. Vidíme problém. Nemajú, čo môžeme povedať, nejakú prácu, aj keď bola práca, aj keď mohli oslavovať, tak ako oslavovali, keď videli, mohli ďalej oslavovať Pána. Ale tento Húr aj Áron vyzerá, že nemali ako tie vulkány zhasli asi. Nemali tú horlivosť, ten oheň. A títo ľudia hovorí, že začali prečítať. A Áron, ktorí pôjdu pred nami, znamená, správ nám Bohu, lebo čo do Mojžiša, muža, ktorého nás vyviel z egyptskej zemi, nevieme, čo sa mu stalo. Nevieme, čo je s Mojžišom. Ideme, správ nám Bohu. Boli ľudia, ktorí povstali a ktorí videli tie zázraky, videli všetko, ako ich Mojžiš predivne vyviedol. A keď čítame, že tu Áron im povedal, poodlamujte zlaté náušnice, ktoré sú na ušiach vašich žien, vašich synov a vašich dcer a doneste kúne. Znamená, mali zlaté náušnice. A čo nebolo aj dobre. Viete, keby nemali tie zlaté náušnice, by nespravili zlato. Tie zlaté náušnice mali byť pre niečo iné. A viete, skade tie zlaté náušnice? Čo myslíte, ako slúhovia, ako otroci egyptskej zemi, mali tie zlaté náušnice? Nemali. Ale tie zlaté náušnice pobrali od Egypťanov. Pobrali od Egypťanov, od egyptskej ženy. Je dávali za to, že ich chceli vyhnať z Egypta. Im už bolo dosť tých nešťastí, ktoré
Boh posílal a tých ranov, ktoré prichádzali, boli to 10 ranov a preto Egypt vraví, že olúpili. A stadiaľ to je to náušnice. A tuto si, ale čo bolo ešte horšie, že a vzal to z ich ruky a sformoval rýdlom, spravil z toho zliate tela a povedal: toto sú tvoji bohovia Izraeli, ktorí ťa vyviedli hore z egyptskej zeme. Keď to videl Áron, vystavil oltár pred ním a Áron volal a riekol: zajtra bude slávnosť Hospodinova. Potom na druhý deň stáli skoro ráno a obetovali západne a doviedli pokojne a ľud sadol, aby jedol a pil, stáli, aby sa hrali. Viete, nevieme presne ako toto všetko tieklo, ale toto nebolo dobré. Toto bolo, možno povedať, ako dnes by sme povedali, falošná nauka. To, čo Boh nechcel. Zlato teda, toto, čo hrali, nechcel. Toto, čo dali tie Minduše a tak ďalej, čo dali, aby sformovali to zlato teda. Toto nebolo vôbec dobré. A hovorí, že a Hospodin hovoril Mojžišovi: idi, sídi, lebo sa porušil tvoj ľud, ktorý si vyviedol hore z egyptskej zemi. Skoro zišli z cesty, ktorú som im prikázal. Pravili si teraz sviatinu a kláňajú sa mu a obetujú mu a vravia: toto sú tvoji bohovia Izraeli, ktorí ťa vyviedli hore z egyptskej zemi. A vieme, že tu Boh sa nahneval a chcel zahľadiť a tak ďalej. Ale chcem poukázať, že bola veľmi ťažká, zložená situácia aj pre Mojžiša. Zamyslite si Mojžiša, ktorý schádza dom a ktorý možno je rozpakok, ktorý nevie, čo má robiť, lebo Boh mu hovorí, že toto je strašný hriech. A keď prichádza to potom roztrúklo to zlaté tela a tak ďalej a bola tu tiež veľký, poviem, pokoň, levického pokolenia a tak ďalej, môžeme to čítať, nechcel by som o tom hovoriť. Veľmi ťažko sa to naprávalo. A ja neviem, drahý brat, sestro, Mojžiš odišiel nie svojou voľou, odišiel na rozkaz Boží, čítali sme. A tiež na rozkaz Boží sa vracia. Podpune bol poslušný, ale boli ľudia, ktorí hovorí, že aj Áron bol z tých, za ktorých ho prosil aj Mojžiš. Lebo aj Áron bol hodný smrti. A to mi tak Pán ukázal, že my čakáme Pána Ježiša. Ako čakáme? Títo ľudia, Mojžiš odišiel a ako ho čakali? Oni ani nerátali, ani nečakali, že sa vráti. Nečakali. A Mojžiš sa vrátil. Mojžiš sa vrátil. Viete, Pán a zvlášť chcem sa preniesť do Jánovej 11. kapitoly a keď chodil po zemi, tak chodieval a niekedy veľmi to bolo čudno. A hovorí Ján 11. kapitola 4, 5 a 6 veršik chcem prečítať. Evangelium svätého Jána 11. A keď to počul Ježiš, znamená, bola zvesť o
že je nemocný Lazar. Keď to počul Ježiš, povedal, tá nemoc nie je na smrť, ale na slávu Božiu, aby bol Syn Boží oslávený skrze ňu. A Ježiš miloval Martu i jej sestru i Lazara. Ako tedy počul, že je nemocný, vtedy zostal na mieste, na ktorom bol 2 dni. Myslím, že aj dneska brat spomenul 2 dni. Je minus v smere. 2 dni ešte ostal. Rozmýšľajúc, znamená, tam je Lazar nemocný a ešte 2 dní ostáva. Ešte 2 dní nejde, pán meška. A tu máme tiež taký, ako poviem, aj keď oni očakávali pána, očakávali ho drog. Čítame, že ostal tam 2 dni, je čo zaujímavo, že vôbec nepíše, či sa bavil Pán Ježiš tam. Aj keď v predchodnej kapitoli môžeme nazrieť, ale nepíše konkrétne, čo robil, prečo ostával. Ale viete, keď čítame a keď skúmame tento dej, tak sme istí, že ostal preto, aby sa dokázala moc Božia. Aby sa tá sláva dokázala. Lebo hovorí, že 20 v prvom verši hovorí takto. To bola Marta, ktorá ho, možno povedať, privítala, ale v tom smysle, ktorý povedala Marta Ježišova. Pane, keby si tu bol býval, môj brat by nebol zomrel. A 32. miesto čítame, keby si tu bol býval, isto aj Mária takto. Je to isté slova. Ja vám chcem niečo povedať, keby si tu bol býval. Pán býval aj tam. Pán býval aj v srdci Marte, aj v srdci Márie. On býval aj tam. A on aj dovolil, aby sa to stalo. Prečo čakal tam? Praví, že tá nemoc nie je na smrť, ale aby bol oslávený Syn Boží. Boh mal predivný plán. Boh mal dobrý plán. Pán Ježiš vedel a mal vyplaníranie. Verím, že jeho život bol vyplanírovaný. On mal čas pre modlitbu, on mal čas pre chrám. A on nešiel, chcem povedať, že netratil čas tak, ako by nebol nadšený. Aj keď nepíše, čo robil. Ale viete, Pán sa ani neopravdával s tým, že ho nebolo. Čítame, že sa neopravdával, ale ich posilňoval vo viere a hovoril, čo sa má stať. Že Lazar stane. A oni boli v tej myšlienky, ako aj väčšina ľudí, aj iní ľudia toto hovorili, že či ten nemohol, keby otvoril tam oko slepému, či nemohol tohto človeka uzdraviť. A iní boli tej myšlienky, že Pán pozdil. Ale Pán nepozdil. Pán nepozdil, ale Pán dokázal svoju moc. Pán dokázal svoju moc a ukázal, že on je všemohúci. A že on je, ako tu hovorí, že Marta mu povedala, viem, že stane pri skriesení posledný deň. Ja viem, že príde posledný deň skriesenia. Viete, aj my veríme, že jeden deň to príde, to skriesenie. Ale Pán Ježiš takto povedal. Ježiš je povedal, ja som skriesenie živ. Ten, kto verí vo mňa, aj keby zomrel, žiť bude. Drahý brat, sestro, toto je nádej naša. Toto je slovo života. Pre toto je hodno žiť. A veríme, že aj tí, ktorí zosnuli s Pánom, že oni len zosnuli a že nezomreli, ale že žijú Pánovi. A že žijú Pánovi. Hovorí o tomto ešte rozmýšľania Habakuk v
hovorí, v 3. kapitoli hovorí takto. Ale chcem povedať o tom, čo hovorí, že to videnie, ktoré mal, vlastne, dobre som zapísal, 2. kapitola Habakuka, 2. prečítam prvého. A postavím sa na svoju stráž a budem stáť na hradbe a budem vyzerať, aby som videl, čo bude hovoriť ku mne a čo odpoviem na svoje karhanie. Viete, tieto slova, že postavím sa na svoju stráž. Drahý brat, sestro, dneska je čas, aby sme mali stráž, aby sme boli postavení na svojej stráži. A čo mi bude, ako tu hovorí, bude stať na hradbe a bude vyzerať, aby som videl, čo bude hovoriť ku mne. A Hospodin mi odpovedal a riekol: napíš videnie a to zreteľne na deskách, aby čitateľ prebehol po ňom. Lebo je ešte videnie na určený čas, ale ponáhľa ku koncu. A neoklame, jestli by aj predlievalo, čakaj naň, lebo príde, istotne príde, nezostane. Znamená, spiecha ku koncu, ale hovorí, že ale príde. A Jakob hovorí, a známe slova, verím, že Pán nám dáva tieto slova, pretože je potrebné. A 5. kapitoli o tom príchode a ráno sme dobré slovo počuli o tom poľnohospodárstve a hovorí takto. Tedy pozorujete, bratia, až do príchodu Pánovho. Hľa, rolník očakáva vzácny plod zeme a čaká nám trpezlivo, až dostane včasný a pózny dážď. Drahý brat, sestro, vidíme, že tu nehovorí o viere, ale hovorí o trpezlivosti. Rolník trpezlivo. Niekedy je viac način trpezlivosti, ako čo je viera. Način dočkať. A vraví tu časný a pózny dážď. Pozvojujete aj vy a upevnite svoje srdce, lebo sa priblížil príchod Pánov. Sa priblížil príchod Pánov. Pán, ako hovorí, nebude meškať, sa priblížil. Nevzdychajte, bratia, jeden na druhého, aby ste neboli odsúdení, ale súdca stojí pred dverami. Za príklad, ako znáša zle a ako zhovivo, vezmite si, moji bratia, prorokov, ktorí hovorili mene Pánovi. Blahoslavení tých, ktorí trpezlivosti zniesli, trpezlivosti Jobov ste počuli. Koniec Pánov ste videli, že je Pán veľmi milostivý a milostivý. Tak vidíme z týchto slov, že ako rolník, čo čaká a trpezlivo čaká, tak aj nám je, aby sme pozhoveli. A ešte jedno verš prečítam a budeme sa modliť, aby Pán nám pomohol k tomu. 2. epištola svätého Petra, známy verš, ktorý prečítam, je tiež 9. A hovorí, že neodkladá Pán, nejako váhajúc so zasľúbením, ako niektorí majú za to, že váhajú odkladá, ale zhovieval veľa na nás, ponieważ nechce, aby niektorí zahynuli, ale aby všetci prišli k pokániu.
Drahý brat, sestro, na počiatku som spomenul ten autobus. A tak je aj s našim pánom. Pán neodkladá so svojím príchodom, ale očakáva, zholieva, vzhľadom na nás. Vzhľadom na nás, drahý brat, sestro. Ďakujem pánovi za dobré služby a dobré slova, ktoré nás počúvame. Ale to všetko nám je len k upevneniu viere. To všetko nám je len v očakávaní, aby sme mali trpezlivosti. Viete, kráľ Saul nedokázal v tom momente tú trpezlivosť a poštovalo to. A je to, viete, je to veľa príkladov. Izraelský národ na tej púšti, keď očakával, oni mysleli, že z Mojžiša už je nič. Viete, tak, myslím, že tak je aj dneskajší čas. A hajde spraviť si Bohu, hajde vymyslieť niečo nové. Ale im bolo to na zle. Boh nechcel a nemal záujmu toho. A preto nám Pán pomôže aj z týchto slov. Som nehovoril o tom, o znameniach, ktoré sa budú diať, ale vieme, že sa to všetko deje. Vieme, že vojny sa okolo nás dejú, že nie je to tak ani ďaleko a dokonca aj my sme boli čiastka toho. A vieme, že všetky tie znamenia sa vyplňujú, čo sa týka aj izraelského ľudu. A preto upevníme svoje srdce, pozdvihnime svoje srdce a urobme ešte niečo, krok viery, aby sme učinili svoje povolanie pevným. Aby sme boli istí, že keď príde Pán, že dá nám náhradu. Aby sme neboli ako ten, ktorý tu zakopal hrivnu. Aj to možno bola nejaká námaha práca, ale na zle. Ale dal by Pán, aby sme dostali odmenu. My vieme robiť dobre, my vieme, čo je dobre. Každý z nás vie, čo je dobre, čo je dobre za jeho život a za naše životy. A preto ešte k tomu pridáme modlitbu. Viete, raduje sa dobré svedectvo o tom, ako brat sa modlil a človek bol uzdravený. Ľudia prídu k vieri. Verím, že ak nám Pán pomôže, aby bolo takéhoto viac. Aby sme boli cirkev, ktorá je zobudená a ktorá pracuje na svojom spasení. Tak nás Boh požehná a postavíme sa dnes.